Keď chceme pochopiť koncept regionálnych centier podpory učiteľov na Slovensku, tak sa musíme vrátiť do roku 2020. Vtedy sa totiž rozbehla tá spomínaná veľká kurikulárna reforma základného vzdelávania, čo znamenalo hlavne zmeny v cieľoch, formách a obsahu vzdelávania. Keďže mám k dispozícii len tých 15 minút, nebudem vám do detailov hovoriť o tej reforme. Ale keby som chcel zhrnúť podstatu tých zmien do jednej vety, tak tá veta by znela takto. Že chceme, aby sa školy stali miestom, kde sa deti učia samostatne myslieť a zodpovedne konať na základe hodnôt, vedomostí a dát. Čiže všetky tie zmeny v štátnom vzdelávacom programe, v štandardoch, v cieľoch robíme preto, aby sa škola stala takým miestom, nie miestom, kde odovzdávame iba vedomosti, učíme deti, ako si zapamätať veci, potom ich skúšame, ale aby sa škola stala miestom, kde sa oni učia samostatne myslieť a zodpovedne konať. Samozrejme na základe hodnôt, vedomostí a dát. No a keď je toto našim cieľom, tak teraz prichádzajú regionálne centrá podpory učiteľov. Lebo v triedách, v konkrétnych školách, v konkrétnych triedách s konkrétnymi žiakmi, tam nie je pán minister, nie sú štátni tajomníci, nie sú ani úradníci z ministerstva, ale tam sú učitelia a učiteľky. Čiže my, ak chceme dosiahnuť túto zmenu, a my sme si dali ambíciu, že tie zmeny nechceme mať v dokumentoch, že skvele napísaný štátny vzdelávací program, skvele napísané štandardy, skvele napísané ciele, že nie tam budeme sledovať zmeny, ale v triedách, aby to pocítili aj žiaci a žiačky, tak tomu potrebujeme učiteľov a učiteľky. A potrebujeme poskytnúť im podporu v implementácii princípov týchto zmien. Tak takto, v takomto kontexte sme začali vytvárať koncept regionálnych centier podpory učiteľov a ako vidíte, tam prvý z cieľov je práve podpora učiteľov a učiteľiek pri implementácii princípov reforiem. To ale nebol jediný cieľ, keď sme zakladali regionálne centra podpory učiteľov. Máme ďalšie dva ciele, ktoré sú rovnako dôležité, lebo oni sa navzájom doplňajú. Druhým cieľom bolo budovanie partnerstiev. Tie regionálne centra pobočky totiž nevznikli ako pobočky štátu. Nie sú to štátne inštitúcie, nie sú to úrady, ale vznikli v partnerstvách. My sme rozdelili Slovensko na 40 regiónov a v každom regióne sme hľadali partnerov, ktorí založia tie centrá a preberajú zodpovednosť v tom regióne za implementáciu reforiem. A je tu aj tretí cieľ, to je profesijný rast lídrov. Pedagogických lídrov v regiónoch, nielen v hlavnom meste, nielen v krajských mestách, ale v tých regiónoch, aby sme našli alebo vychovali nositeľov týchto zmien. Ja k tomu ešte pridám 3 dôležité pojmy. Ten prvý cieľ, tam sme sledovali dostupnosť. Že pre nás bolo dôležité, aby táto podpora bola dostupná v každom jednom regióne. A nebola dostupná tak, že učitelia môžu navštíviť nejaké vzdelávanie v krajských mestách, môžu tam cestovať, ale opačne, aby tá podpora prichádzala priamo do ich škôl. A priamo do ich škôl znamená jednak geograficky a fyzicky, že tam idú tí mentori a mentorky regionálnych centier podpory učiteľov, ale aj tak, že tá podpora je adresná a šitá na ich mieru, podľa ich potrieb. Čiže dostupnosť. Pri druhom cieli sme mali pred očami spoluvlastníctvo. Že my ako ministerstvo sme si povedali, že my nechceme páchať reformu na učiteľoch, prikázať nejakú reformu. Ak sa to prikáže, tak sa potom vykáže, že sa to urobilo a nič sa nezmení. Tak to sme si uvedomovali od začiatku a preto sme povedali, že budeme spolupracovať s každým, kto chce pomôcť. A preto pre nás to spoluvlastníctvo sme presvedčení,
že vzdelávanie nie je vecou štátu, ale vecou spoločnosti. Musíme to tvoriť spolu. Tak preto budovanie partnerstiev od začiatku je pre nás kľúčový pilier tejto podpory. No a to tretie, profesijných lídrov, tam je dosiahnuteľnosť, ten dôležitý pojem, lebo sme chceli ukázať, že tie princípy tých zmien, tie nefungujú len vo Fínsku, v Holandsku, v Česku alebo v Bratislave, ale fungujú aj v Humennom, v Komárne, v Čadci, vo Zvolene. Že chceli sme z tých pedagogických lídrov ukázať, že ak to dokázali vaši kolegovia, kolegyne, učiteľky, učiteľovia tu v regióne, tak je to aj pre vás možné. Tak tie tri základné ciele RCPU. Dostupnosť, spoluvlastníctvo, dosiahnuteľnosť. No takto vyzerá teraz mapa regionálnych centier podpory učiteľov. Ako vidíte, tvorili sme ich postupne v 3 vlnách. Prvá vlna 16 RCPU, druhá vlna ďalších 16 a posledných 8. A v tomto školskom roku je už druhý rok, keď fungujú všetky regionálne centrá podpory učiteľov. No a keď som hovoril o tých partneroch, tak tu vám ukazujem, že aká pestrá a heterogénna je zloženie tých partnerov, že máme dokopy 40 regionálnych centier podpory učiteľov a ako vidíte, skoro polovica v 19 regiónoch je zriaďovateľom RCPUčka nejaká nezisková organizácia. Čiže tretí sektor. Ale nielen tretí sektor, máme tu 13 regiónov, kde si povedali základné školy, že my budeme tými nositeľmi tých zmien a my si založíme tú RCPUčku a budeme pomáhať ostatným školám. Medzi nimi boli aj štátne, aj cirkevné, aj súkromné základné školy. Ale našli sa 2 stredné školy, jedna stredná škola, jedno gymnázium, ktoré povedali, že my chceme tie založiť a pomáhať takto základným školám. Dokonca v 2 prípadoch to boli samotné obce, 2 mestá, Nitra a Rožňava, kde povedali mesto, že oni chcú mať a zriadiť RCPU, no a pridali sa aj univerzity v 4 regiónoch. Čo robia tie regionálne centra podpory učiteľov? Bez toho, aby som išiel do detailov, sme ich činnosť rozdelili tiež do 3 kategórií, presne podľa tých cieľov, ktoré oni majú robiť. Prvý cieľ, rozvoj pedagogických odborných zamestnancov, tak v tejto činnosti, v tejto kategórii majú predovšetkým ponúkať individuálne a skupinové formy podpory, individuálne formou individuálnych konzultácií a návštev vyučovacej hodiny, to je ten mentoring, a skupinovo majú nadefinované tiež, že workshopy, kratšie, dlhšie, učiace sa skupiny, kde sa navzájom môžu učiť, prednášky môžu organizovať diskusie a všade sme nadefinovali, že ak hocičo iné považujú za potrebné v regióne, tak môžu vykonávať aj iné činnosti okrem týchto. V druhej kategórii, pri druhom cieli, spoluvlastníctvo a partnerstva, tak tam predovšetkým sieťujú školy. Jednak sieťujú školy medzi sebou a sieťujú aj školy s inými aktérmi vzdelávania. S univerzitami, s neziskovými organizáciami, možno aj s firmami a vytvárajú tam ekosystém v tom regióne, v tom vzdelávaní. No a hovorili sme o lídroch, že potrebujeme vychovávať lídrov, tak mentori a mentorky v tých regionálnych centrách podpory učiteľov pracujú aj na vlastnom profesijnom raste. Sú to 75% všetkých mentorov a mentoriek sú praktizujúci učitelia. Takí učitelia, ktorí si znížili úväzky na školách na 50% a v druhej polovici svojho úväzku robia mentora a mentorku v centre. Tak tie učiteľky a učiteľov bolo treba vyškoliť, absolvovali školenia v mentoringu, aj v prioritných témach, ktoré vám hneď ukážem, ktoré boli tie. No a tak, ako oni sprevádzajú učiteľov pri implementácii, tak oni sú tiež sprevádzaní supervízormi počas ich pôsobenia. Je to jednak individuálna supervízia, ale je to aj skupinová.
Tu sú teda tematické oblasti pôsobenia mentorov, ktoré sme nadefinovali spoločným základom, ako som povedal, mentoring, ale tam sú tie oblasti, tie tematické oblasti, v ktorých sme nadefinovali, že asi bude treba poskytnúť podporu tým školám, tak v tom treba poskytnúť vzdelávanie aj mentorom a mentorkám. Je to hodnotenie, vzdelávací štýl, personalizácia, inklúzia, digitalizácia, no a nakoniec sme pridali aj manažment zmien. Veľa som hovoril o ukazovateľoch, čo majú robiť, aké ciele. Nedalo mi tu nedať aj naše základné princípy, ako sme to celé tvorili. Lebo som presvedčený, že aj ten najlepší koncept sa dá urobiť aj zle. Takže pre nás bolo dôležité aj správne urobiť, aj správne spolupracovať s tými centrami, tak sme od začiatku kládli veľký dôraz na kvalitu. Že nenaháňajme iba čísla, ak treba, tak postupujme pomalšie, ale buďme spoľahliví, aj keď sme nie dokonalí, ale spoľahliví pracujme s pokorou a snažme sa o kvalitu. A to sa nám dlhodobo oplatí. Tak to bol taký prvý základný princíp. Druhý základný princíp, to spoločné vlastníctvo. Poďme to urobiť spolu. My ako ministerstvo nemáme patent na rozum. Nie je to tak, že my sme niečo dobre vymysleli a vy to iba presaďte v regiónoch. My potrebujeme vás aj počúvať, lebo to tvoríme spolu. A tým súvisí tá sloboda regionálnych partnerov a agilné riadenie. Možno sa vám zdá teraz science fiction, že človek z ministerstva hovorí o agilnom riadení. Plán obnovy, milníky, ministerstvo, strategické plány a agilné riadenie. Áno, bolo to veľmi ťažké, ale tam, kde sa dalo, tak sme počúvali centra, počúvali sme partnerov a upravovali sme ten náš koncept. Lebo je to komplexný systém, ako tu už bolo povedané. My sme častokrát museli odpovedať našim partnerom, že nevieme, čo vás čaká. Radi by sme povedali, máme 2 pilotné centra, vieme, čo ich čakalo. To vám vieme povedať. Ale že čo vás presne bude čakať, neviem vám 100% povedať. Dobre, a na záver by som chcel zhrnúť možno pridanú hodnotu regionálnych centier podpory učiteľov tejto cesty, ktorú sme my zvolili ako ministerstvo školstva na Slovensku. Tak prvá pridaná hodnota, že teraz túto reformu nerobí štát alebo malá skupina škôl. Nie sú to len tí inovátori alebo nadšenci, ale dobrovoľne, bez toho, aby to bolo povinné, vstúpilo do reformy 46% škôl v predošlých 3 rokov. Čiže sme zhruba pri tej skorej väčšine a cez tú skorú väčšinu sa nám, dúfam, že sa podarí dostať k tej neskorej väčšine. To neznamená, že oni sú v reforme, že vstúpili, že oni sú zreformovaní. Nie. Oni sa iba pridali s nami na tú cestu, ktorá je dlhá. Druhá pridaná hodnota, že sa rozšírila implementačná kapacita. Že máme tu 40 organizácií, ktorí si priložili ruku k dielu a nečakali len to, že nech nám minister to ukáže, ako to zase nevedia urobiť. Zase sa nepodarilo, vidíte, treba voľby nového ministra a takto vystriedame 20, 30, 40 ministrov, že takto to nepôjde a to pochopilo 40 organizácií, že sa pridáme a 400 pedagogických lídrov, že áno, chceme na sebe pracovať a byť nositeľmi zmien v tých regiónoch. Tá tretia pridaná hodnota, že začali pedagógovia pomáhať pedagógom. Tam, nehovorím, že všade, ale vnímame posun v tom, že už nie sme iba konkurencia, že ty nám bereš žiakov, čo by som ti ukázal, ako to robím ja, ale pomáham ti. Jednak cez tých mentorov, ktorí učia a sú zároveň mentormi, ale vzájomne sa podporujú aj už mimo tých mentorov, čo vnímam ako obrovský posun. No a to posledných 9 sekúnd mám, ale to najdôležitejšie prichádza asi tu,
že ja pochádzam tiež z tretieho sektora. Keď som nastúpil na ministerstvo, najťažšie bolo, že som vnímal, že tu je úplne nízka dôvera v ministerstvo, v štát. Že čo tu štát prinesie, to asi nie je ani zmysluplné, ani dobré. A teraz vnímam, že cez tých 40 organizácií, cez tých 400 pedagogických lídrov, cez ten celý koncept sa nám podarilo vrátiť dôveru riaditeľov a učiteľov v to, že je to zmysluplné, že tie zmeny sú dosiahnuteľné. Tak ďakujem veľmi pekne.